Z Guild Wars 2. Je to hra. Shining, pretože máš súčasti kostýmu alebo tvoja postava svieti? Áno. Túto odpoveď mám rada našich zákazníkov. Ste privátny alebo firemný zákazník? Áno. Skús. Nie, nechaj, ja mám hlúpe otázky, na hlúpu otázku, krátka odpoveď. Môžem si ťa obzrieť bližšie? Máš aj gombík, ktorý to vypína a zapína? Nie, všetky tie baterky sú tam iba. Je to úplne fantastické, keby ste to videli zblízka, ako to vyzerá, tie prešvy, tie látky, ako dlho ti trvalo, kým si vyrobila ten kostým? Asi 3 mesiace. 3 mesiace? Tak to si šikovná. Ale tak denne. Denne? Denne. A ty študuješ alebo pracuješ? Pracujem. A popri práci zvládaš robiť takéto strašné veci? No. Bomba, tak to je, tomu sa hovorí vášeň, že? Áno. Prečo si vybrala zrovna túto postavu? Ne. Lebo som našla obrázok ale to hlavne, ja neviem, ja som sa proste tomu nejak preklikala cez Guild Wars a potom som našla vlastne aj cez Malukách o pieseň, potom som sa dostala k originálu a tak, komplikovane. Hrala si tú hru? Máme ju doma. Príde to, možno, že si zahráš. Vieš, ako je ťažké to, čo máš na hlave, alebo nie je to ťažké? Ono to nie je ťažké, ale keď to máte na hlave niekoľko hodín, tak to je strašne ťažké. Dávaj si pozor, aby si s tým nezlezli aj vlasy. To nie, mám tam čapicu na tom ešte, na vlasoch. To sú tie pikošky. Pod tým všetkým je čapica. No, toto je Lucia a je úžasný cosplay Shining Blade z hry Guild Wars 2. Fantastický a krásny cosplay. Ja by som na to teda veru nervy nemal. Ja keď prídem domov z roboty, tak sa aj za počítač a... Ja že lahneš a spíš. A tak potom spím za tým počítačom, vieš? Nech ma ožaruje, nech aspoň trocha chytím nejaké slnko. Toto je s 11 Lucia a je cosplay Shining Blade.